historický úspech. Manželia kulturisti sa zapísali do dejín športu. Z reperky speváčka Fapes prezradí, čo sa skrýva za zmenou žánru. Rýchle pohostenie. Poradíme, ako pripraviť obložené misy pre každú návštevu. Dobré ráno, vám želáme. Príjemné, dobré ráno. Ďalšími hostiami sú Boris a Mariana Pálovičovci, ktorí prepísali históriu kulturistiky, dosiahli totiž niečo, čo ešte žiaden manželský pár pred nimi nedokázal. Obaja získali zlato na rovnakých majstrovstvách sveta Medzinárodnej federácie fitness a kulturistiky. No a Boris bol zároveň najúspešnejší účastník a viac nám prezradia už oni dvaja, pretože ich vítame v štúdiu. Ahojte. Ahojte. A teda ďakujeme, že takto krásne reprezentujete a blahoželáme za tieto úžasné výsledky. Ďakujeme. Wow. Blahoželáme. No tak čo? Aké to bolo? Ako to vôbec vyzerá, keď sa obaja ľudia v páre pripravujú na takúto súťaž? Ako to potom u vás fíči? No, nie je to vždycky jednoduché, ale zároveň, keď to robia dvaja, tak sa navzájom podporujú. Takže niekedy sú tam aj problémy, pretože tí obaja proste si musia siahnuť na to samotné dno. A nie vždycky to zvládajú. A to musí byť aj trošku nervozita, nie? Vtedy je u vás viac doma hádok, keď sa pripravujete na takéto nejaké súťaže? Obaja? Ostrejšie výmeny názorov no. A potom... Som si myslela. Potom aj ticha domáce. Je to tu. Prepáčte, ja si neodpustím. Ako ste sa vy dvaja zoznámili? Zoznámili nás rodičia, ktorí sa stretávali. Aha. Keď sme mali zhruba tak 6 rokov. Čiže my sme sa zoznámili ešte ako deti. Malička. Potom sme sa nejaký čas nevideli, nejakých 10 rokov možno. No a stretli sme sa až ako dospelí, plnoletí. A začali sme spolu chodiť. Ale nebolo to vo fitku, že tam ste sa nie, potom po tých rokoch stretli. Ja som čakal takýto nejaký príbeh, že tak vôbec robil som práve bench press a ona mi pomáhala, alebo on mi pomáhal a niečo ale, podobné. Ale vraj u vás to bolo tak, že ty si teda cvičil, chodil si do gymu, do fitka a vďaka tomu sa tvoja pani manželka k tomu dostala. Je to tak? Je to tak. No ja cvičím zhruba od 14 a ona s tým začala o nejakých 20 rokov neskôr. Som po tretom dieťatku začala. Vráťme sa ale k tej súťaži, na ktorej ste boli taký veľmi úspešní. Aká tam bola konkurencia? Ako to tam vyzerá? No konkurencia tam je najvyššia logicky, keďže sú to majstrovstvá sveta. Uh-huh. Tam v podstate sa zídu všetci pretekári z celého sveta. No a tam sa už bojuje v podstate s tými najlepšími. Konkrétne na týchto majstrovstvách bolo 106 krajín a vyše 1300 pretekárov. Mhm. Aký bol priebeh? Aké ste mali pocity? Bol pritom i stres? Verili ste si, že to dokážete? Tak verili sme si, ale samozrejme sú to majstrovstvá sveta. Človek nikdy nevie, jak to môže dopadnúť. No, my sme urobili maximum. Pripravovali sme sa na to rok v podstate, takže... Cieľ bol jasný, chceli sme vyhrať majstrovstvá sveta. Ja som sa zúčastnil majstrovstiev sveta už v roku 2021, ale vtedy som to poňal tak ako taký cieľ do počtu, že to nebola jediná súťaž, ktorú som absolvoval, takže vtedy to nevyšlo. Vtedy som získal striebornú a bronzovú medailu a tento rok som sa rozhodol, že všetko podriadím len tomu, aby to vyšlo, no a vyšlo to. Proste asi poriadnu dávku seba zaprenia, takej, že nielen fyzickej, ale aj psychickej vytrvalosti. Kto z vás je ten, ktorý ľahšie povolí, napríklad počas tej prípravy a ten druhý ho musí trošku tak tlačiť dopredu alebo nákopnúť? Ja som tá, ktorá povolí. A v čom? V strave. Ja by som povedal, že mňa ako ten cieľ tak nejak viac ťahá, že mám vyššie tie ambície uspieť. Takže asi je to tým, no. A teda toto možno hľadať aj za tým, že máš za sebou toľko víťazstiev, že si možno viac cieľavedomejší, že si ideš tak tvrdšie za tým svojím, čo chceš dosiahnuť? Možno ani nie, lebo už v podstate s odstupom času tie samotné víťazstvá ma až tak nemotivujú. Ale proste ja som ten typ, čo robí všetko na 100%. Buď to robím naplno, alebo to nerobím. Proste vždycky všetko som tak robil. A vy chodívate aj do toho istého gymu, do tej istej posilňovne cvičiť? Tak ja vám poviem takú špecialitku. My sme sa pripravovali celú prípravu, celý rok. Máme vlastne súkromné fitko urobené doma. Takže doma v pivnici. Ja len tak, že či si človek nepotrebuje sem tam aj oddychnúť,
od toho druhého, pretože tvoríte pár a dokonca cvičíte spolu a väčšinou napríklad to cvičenie je priestor, kde si ľudia oddychnú od tých takých bežných vecí, ale vy ste v kúse spolu, dokonca aj takáto súťaž. My sme tak zvyknutí, takže my si takže neexistuje, na neexistuje, hej? Nie. No my cvičíme väčšinou doma, ako máme plné vybavenie, ktoré potrebujeme, ktoré dostačuje na tú prípravu, ale je to veľmi, ako veľmi praktické, keď nie je čas, tak proste, keď nestíhate, len zídete dolu, doma odcvičíte, tam sa dá odcvičiť kedykoľvek, aj o polnoci. Ale zase na druhej strane niekedy človeku prospie, keď si vyjde medzi ľudí a zacvičí si tam, lebo v tom fitku v komerčnom je taká úplne iná atmosféra. Ako je to u vás s varením, so stravou? Lebo však z počutia teda vieme, že vy by ste sa mali aj špeciálne stravovať a špeciálne pre tou samotnou súťažou, aby sa človek, ja to tak hovorím, keď tu máme veľa sladkosti a nechcem toho až tak veľa jesť, tak vždy poviem, že som v rysovačke. Takže čo vlastne v tej rysovačke, aby na tej súťaži naozaj boli tie svaly vyrysované, čo sa podporí zrejme aj tým, čo vidíme, že aký sú oni všetci opálení na tých súťažiach, ste ponatieraní takým nejakým špeciálnym olejom, ktorý podľa mňa potom brutálne farby, úteráky a všetko naokolo, že to je normálne taká farbička. Ale čo sa vlastne je pred touto samotnou súťažou a kto u vás to jedlo pripravuje? Tak my to máme rozdelené, že každý si pripravuje sám. To som si už boli sa naučila, že keď ja nestíham, tak urobí on jedlo, keď zase on nestíha, urobím ja. Jeme väčšinou rovnakú stravu, no a máme to rozdelené do etap. Nejdeme hneď, že skočíme do ostrej diety, máme dlhšiu prípravu, tie 4 mesiace, 4 až 5, teraz sme išli dlhšie, tak postupne tomu telu skracujeme, znižujeme. Čo, dávky? Jedla alebo čo? A potom čo ste na že rýža na vode, kuracie prsia na vode? Všetko na vode, bez tuku. Všetko na vode, bez tuku. Strava je dosť závislá od somatotypu. Niekto si môže dovoliť viac sacharidov, ano. Niekto si môže dovoliť viac tukov. Proste to si každý musí vychytať sám a my po tých rokoch už vieme, čo nám funguje, tak podľa toho si vieme tú stravu nastaviť. Po tej príprave máte niečo také, na čo sa extrémne tešíte a aj si doprajete, alebo idete stále v tom režime a neopúšťate sa ani po absolvovaní takéto súťaže a po získaní takýchto nádherných titulov? No idú Vianoce. A toto by ma zaujímalo, že aké budú u vás Vianoce? Rýža na vode a kuracie prsia na vode? Nie, určite nie. Vianoce budú u nás v takom, čo povedal, v normálnom duchu. Že čiže majonézový zemiakový šalát? Samozrejme. Vyprážaný kapor, alebo niečo podobné. Od maminky koláča, tak všetko, čo má byť. Ale asi si poviete, že nezjem celý plech. Zjem. Áno. A to radi počujeme, no, že tak dopájete. Viete, ako keď som rok v diete, takže ja naozaj teším sa aj na to konečné, akože ten konečný stav po tej súťaži, že to bude keby cinklo niečo, tak chvála Bohu. Ale čo ma drží pri živote, celý čas myslím a scrollujem aj na Instagrame, predtým scrollujem svoje pretekárky ako konkurenti. Ale nepoznáš si jedla alebo recepty? Iba recepty. A všetko ukladám. Takže ja sa teším na to finálne jedlo, ktoré si dám. Vy máte ešte 3 dcery, to sme spomínali, že máte 3 deti. Čo oni, ja neviem, ako sú veľké a tiež už cvičia? Necvičia, najstaršia sa tomu moc nechce venovať, nenútime ich do toho, no a máme tak, že máme 20-ročnú, potom máme 13-ročnú a 11-ročnú. A nevenujú sa cvičeniu? Tak v rámci školy a tak akože krúžko, tak áno, ale netlačíme na ne. Pokiaľ sa preto rozhodnú, tak podporíme ich maximálne, ale... A sú na vás hrdé? I tá prostredná by chcela robiť futbal. Ale predstav si to. A sú na vás hrdé? Sú pyšné na svojich rodičov, áno. Že čo dosiahli. A my sme tiež. No pyšní sme aj my a hrdí musíte byť jeden na druhého, ale aj sami na seba, určite aj vy. Ale sme zvedaví, že aké sú teraz vaše ďalšie plány? Lebo ja poznám už pár podobných alebo podobne zmýšľajúcich ľudí, ktorí dosahujú takéto výsledky ako vy, aj keď malo komu sa podarilo to, čo vám. Hlavne manželský pár, taký to nepoznáme. A čo bude ďalší krok teraz? Tak už máme plány, už Boris špekuluje, že kam by sme šli. Kam by ste šli? No budúci rok uvažujeme nad tým, že by sme ešte jedenkrát absolvovali súťaž v Brazílii, ale to sa ešte uvidí. My už v podstate sme naplnili všetky svoje športové ambície. Ja konkrétne som vyhral všetky v amatérske súťaže vo federácii IFBB. Dosiahol som všetky mety. Som absolútny majster Európy, absolútny majster sveta, víťaz svetového rankingu. Vyhral som všetky Grand Prix, ktoré existujú, takže už nejaké
konkrétne ciele nemám, ale ešte nie sme pripravení úplne skončiť, hoci by to bolo ideálne teraz na vrchole. Ale proste chceli by sme ešte pokračovať ďalej, ale už nie je zase v takom extréme. Proste už nemáme nejaké vrcholové ambície, skôr by sme radi ešte navštívili krajiny, kde sme neboli. A medaile, ktoré nám ešte chýbajú do zbierky, takže už máme vytipované, že... Že čo nám tam ešte by sa hodilo? Nehovorte, nech sa to naozaj vyplní, lebo sa povie, že keď nejaké prianie je už vyslovené, takže nemusí to úplne dopadnúť. Takže držíme vám palce, radi vás to privítame opäť.